Oci, pozeral si včerajší zápas, čo som hral. Nejak som veľmi nemal čas. No. Jak dopadol? Dal som... Posl som vtipne. Ale to nevadí. A toto som... dajme, lebo to sa Mišovi nestáva. Ja som už videl. Nie, lebo je komplikovaný. Nekomplikovaný. A teraz čo? Teraz nič. Toto... Mami, ja teším, jak schodoradosť to nechajú toto v programe.